No, poďme na to. Dušan zrobil video o tej Lady Zike. Malo by ísť, niečo z toho som už videl aj po TikToku a tak. Malo by ísť o nejakú náboženskú sektu alebo niečo také. A Roman, keď som bol v New Yorku, mi posielal video a článok, ktorý som si chcel pozrieť. A je to taká menšia morálna dilema pre mňa, že či do tohto vôbec ísť, ale mali by sme, kamo, ale vypali mi zrak tento článok, ale bohužiaľ je takýto bledý. Máme tu ďalší článok od Page Not Found v menu Otce i Syna i Ducha Svatého pošli Bitcoin. Je tu článok, prosím pekne. Ideme sa na to pozrieť. Kamo. Pronikli sme do cirkve, ktorá láka mladé na streamované bohoslužby, influencerku se stovkami tisíc sledujúcich a nenávist k homosexualite. V Open Church se víra monetizuje přes QR kódy, desátky a se platí kartou a největším hříchem je pochybovat. Teraz sme na veľmi tenkom ľade. To aj jak na tomto streame. Tu keď proste nemáš sáb, tak je to proste žích pochybuje o tom, že ti to prinesie výhody do života. Pretože hej, minimálne na Slovensku, ako hashtag myslím si, že veľa ľudí je veriacich a tak ďalej. Myslím si, že toto je malinko separátne od klasickej viery. Tu ideme trošku akože hroty. A keď sa už bavíme o týchto platených veciach, čo sa týka desátku a tak som hrdý, že som z Rusoviec, lebo tam na Slovensku bol prvý vlastne kostol, čo mal terminál na kreditné karty. Čo ti jebe? To akože príde ten typek s košičkom a v ruke nosí terminál a pípa ľudí. Či jak to ako majú, mi povedz. Si to neviem predstaviť. Bol niekto z vás v kostole, kde sa proste musel pípnuť kartou, keď nemal proste cash? Pamätujete si takovou tú hračku pro deti s rôznymi otvory, kolečko, čtverec, hviezda? Do správneho otvoru vždy pasuje jen správny tvar. Prečo takto začíname? A stejne to je ze vztahy. Satan vynalezl LGBT, aby zabránil tomu nejdôležitejšímu plození detí. S tým by som mierne nesúhlasil. Podľa mňa aj Miken, lebo Miken je taký fanúšik tohto chlapa, by som povedal. Ak sa úplne, že hypoteticky zamyslím nad tým, že Satan je zlý a všetky tie filmy o ňom ako posadne proste ľudí a bere ich za svojich, za svoju armádu, tak prečo by vedome by to robil? Prečo by si zmenšoval populáciu, aby mal menej duší, ktoré môže posadnúť? Pretože podľa Biblie Satan žije z ľudských duší. Čiže tým pádom, že by zmierňoval populáciu, tým pádom by mal menej duší, ktoré môže posadnúť. To mi nedáva absolútne zmysel. Takže hneď by som tento counter argument použil. Kladé nám na srdce 24-letá Faith, ktorá je aktuálne na misionárske túr, je to odporný vírus. Jej slova zazníva aj v období Open Church, predtým známe ako Milosť, v pražských Košířích, progresívnym... Takže Boh vynalezol LGBT, aby Satan nemal čo živiť. Bro na to prišiel! Ty kokos! Tak to je takzvaný vzvrat, jak to povedal Peter. Agatha Christie. Chrámu moderní víry, kde sa modlitby streamují online. Pohode ten druhý komentár, že fentanyl ma zmenil, no. Že má 260 lajkov. Áno, zmenila som sa, pretože Ježiš ma zmenil a som novým stvorením. Ďakujem mu za to, preto ak je niekto v Kristovi, je novým stvorením. Staré veci pominuli, nastali nové. Čiže ešte predtým, jak tento článok poviem, lebo verím tomu, že veľa z vás je veriacich. Není to vôbec žiadny výsmech viere. Sám v niečo verím. Verím vo vieru, neverím v ľudí. Tak by som to asi povedal. Jo? Čiže tak by som to aj definoval. Myslím si, že veľa ľudí vie takéto veci zneužiť v dobro ľudstva alebo proti ľuďom, ktorí sú skutočne veriaci. Takže tak by som to nejak povedal. Skôr o tomto si myslím, že to je video. Nie o samotnej viere. Počkajte, že ja keby spácham zločin, hoši, že som prijal Ježiša a zmenil som sa, tak to funguje jak v GTAčku, keď si presprejuješ auto, že vybavené, hej? Rozumiem. OK. Naproti nám sedí kromne misionársky také najznámejší predstaviteľka propagátora. To napríklad nechápem, pretože strašne veľa je aj keď si pozerám tie dokumenty o tých ľuďoch, ktorí zrobili hrozo strašné činy v minulosti, alebo v Brazílii, tak sú proste hlboko veriaci ľudia. Jak to vedia sklbiť do jedného, že byť napríklad hlboko veriaci a zároveň proste spáchať činy, alebo robiť pre nejaký kartel, alebo niečo. Že to som nikdy nevedel pochopiť, jak tí ľudia proste si to vedia obhájiť v zrkadle alebo medzi sebou, vieš? Si tých influencerka Lady Zika, OK. Vyrostla síce v kresťanskej rodine, ale v puberte sa utrhla. 4 roky som byla party girl, ale zažívala som úzkosti. Pochopila som, že sa musím vrátiť. Vysvetlím nám svoj prerod v snad najsledovanejší kresťanskou influencerku na československom internetu. Ja poznám Ziku práve z toho obdobia, kedy ona neriešila tieto kresťanské, si chodievala do Vydadu na tie party za všetko toto a proste normálna, že baba taká veselá,
proste všetko možné, vtipná baba, proste, no, nepovedal by si nič takéto. A odkedy ona začala robiť tento nejaký cirkevný content, alebo tento proste kresťanský content, čo ja som bral, že OK, však keď si to niekto ide, niekto v to verí, kľudne, ale mne mám taký trošku pocit, že sa to začal postupne pretávať do trošku nejakého fanatizmu až sekty. Mne dokonca príde, že niektoré tieto influencerky, špeciálne divoká tvorkyňa, už vyslovene rage baitujú, robia content, aby ktorý nemá hlavu ani petu, ale povedia niečo len preto, aby proste ten daný TikTok alebo Instagram mal dosahy. Lebo ako chápem, že máš nejakú cestu životnú a tak ďalej, ale akože povedať, že Ježiš Kristus ma poslal na dovolenku, to ja si myslím, že to je aj urážka pre skutočných kresťanov. Čo to je za píčovinu? Že to už mi príde, že niektorí tí influenceri to až mímujú. Však OK, bavme sa proste, nebav sa so mnou jak s hlupákom, keď sa chcem o tom baviť s tebou, vieš? Idem Far Cry 5 vibe? Ty čo si magor. Imagine. Lady Ziku vlastním menem Zuzanu Šimkaninovú na Instagramu sleduje přes 200 000 lidí. Kromě obsahu jako kozmetika, moda nebo recepty se od běžných lifestyleových influencerek liší tím, že postojí obsah týkající se víry. 27letá rodačka z Popradu, která na sítích působí už od roku 2015, sice před časem přestala videa s křesťanskou tematikou sdílet na svém hlavním profilu, údajně i proto, že místy kontroverzní obsah nenahrával reklamním spolupracím. Aha. Čiže aby mala proste dealy, tak urobila zvlášť účet. OK. Hej. Tak to je v pohode. Takže Ježiš nebol brand friendly pre korporáty niektoré. Chápem. Se šířením náboženského učení však pokračuje na vedlejším profilu Story with Jesus. Postupem času se její obsah začal radikalizovat a z holky, která v minulosti sdílela společné chvíle strávené se svými queer přáteli, se stala přesvědčená členka homofobního společenství. Kdyby muž spal s mužem jako s ženou, oba se dopustili ohavnosti, musí zemřít, jejich krev padni na ně. Sdílí například Šimkaninova Biblia. Kamo, z toho mám Resident Evil 4 vibe, ty kokot. Čo ti jebe? What? To si... Nie. Toto zdieľala Zika? Ukáž? To ti jebe. Proste, what? Ako kokot, ale chápem, že do piče to chcela podať, že to je keby utržok z Biblie do piče, ale keby človek, čo tú Bibliu písal, kokot, my sme sa nejak posunuli za tie roky a reálne to nemôžeš, už keď to napíšeš sem pod cit, aj keď to cituješ, tak to vo svojom zmysle obhajuješ. Že to je podľa nej akože správny quote alebo niečo. Čo to je za blbosť? Prečo by tam vôbec dala, vieš? Už tedy povedal! To nie. Dnes již bývalá členka Aneta, jméno bylo změněno, poznámka redakce, se do Open Church dostal přes rodinu. Teta měla v práci věřící kolegyni, bavili se spolu každý den, vykladala jí o církvi, jak je to hrozně fajn. Nakonec to teta řekla babi a dědovi, svojí sestře a dalším. Naše babi byla tou dobou už slepá a potýkala se s radou zdravotních problémů. Všichni si celkem zoufali, lékaři nedávali moc šanci, že babi ještě někdy uvidí. Byla závislá na nepřetržité péči ostatních a upadla do depresí a nevěděla, co dál. Všichni velmi snadno přijali novou víru. Modlili se, chodili pravidelně na shromáždění, dávali do toho peníze a nechali se zcela pohltit. Došlo to do stádia, kdy babička několikrát týdne omdlela, než aby zavolali záchranku, tak se raději modlili. Kamo, tak ako, to mi niečo pripomína, jak ten vibe antivaxerov, ktorí namiesto toho, aby zaočkovali svoje dieťa, ktoré má osypky alebo niečo, alebo hocičo, tak radšej im zrobia harmančekovi čaj, ty kokot. Že to je proste príroda. Dušan, chodím tam už roky, viem, čo sa tam deje, moja rodina tam chodí a ja never všetkému, čo je na internete. Fešák, ja čítam článok, čo je verejný, dobre? Ja hovorím, pokiaľ ste veriaci, veríte v tieto veci, to je... Pozor, Dušan, lebo prídu ti s faklami pred dvere. Super, verte si svojim veciam, ale akoby pokiaľ mne omdlieva doma člen rodiny, teraz sa nebavím o tomto článku, teraz hovorím situáciu, čo by sa diala mimo článok. Keby mne omdlieva doma člen rodiny z toho, jak je mu tak predtým, jak sa budem modliť, vybavím lekárskú pomoc. Dobre? Netradičná církev Vanetinu rodinu zmenila v určitých veciach k lepšímu. Deda sa začal lépe chovať ke všem ve svém okolí, prestal každý den piť pivo a pak skončil i s kouřením. Zároveň sa však ukázala iná temnejší stránka. To je zase, že ono to začne pekne, ten príbeh, ale to je jak ten film, keď sleduješ, ono do tej polovice ten film ide krásne, šťastný život, všetko, ale vždy na tom konci je nejaký zvrat, alebo niečo sa tam zvrtne. Že to ale,
vieš, lebo dedo prestal fajčiť všetko, zrazu Milo sa správa, prestal piť, to je všetko pekné, ale furt tam čakám to ale. Organizace. Až moc se odevzdali pravidlům církve. Muselo se povinně každou neděli na schromaždění denně se modlit, odevzdávat 10 až 15% platu. Á, tu je to ale. OK. Takže 10 až 15% platu, aby si sa mohol proste chodiť tam a proste byť blízko k Bohu. To je v pohode. Keď človek napríklad niektorý má 600 € v čistom a ešte z toho musí 15% odovzdať, aby sa mohol pomodliť v danej cirkvi, to je krása. To by som bol úplne šťastný. Jak byl někdo spochyboval a chtěl žít trochu jinak, úplně všichni se proti němu obrátili. Kámo, to znie jak scientológia, nie? Jak to tam bolo, že sekta sa ukáže ako sekta, až keď chceš odísť, že? Ti nejde o co? 10 až 15% tvojho platu ide niekam a keď to chceš dyčnúť, tak v podstate nemôžeš. Když si teta přivedla poprvé domů přítele, celá rodina mu začala vtloukat do hlavy víru. Křičeli na něj, že pokud si tetu nevezme, tak je to hřích, nemůžou spolu spát, dát si pusu nic, chudák utekl, teta pak byla hodně naštvaná, říká Aneta. No, tak ako to dáva zmysel, kámo. Akože keď prídeš niekam do nejakej rodiny a prvá otázka je, že ak sa voláš a druhá otázka je, že kedy bude svadba, tak sa div svet. Vieš čo, toto je ono, že pokiaľ ja si napríklad verím v niečo, tak to je proste moja vec a fajn, super, keď si na to nejakým spôsobom v svojom živote prišiel, alebo niekto ti to povedal a si to v pohode prijal, to je fajn. Ale pokiaľ to niekomu musíš na silu spať do hlavy, tak to je hrozné. Ale to je so všetkým, to je úplne so všetkým, to nie je len viera ako viera. To je, true. Keby som to chcel akože zjednodušiť strašne. To je to isté aj podľa mňa politický názor, že či politické názory, či orientácia, či vierovyznanie, furt sa akýby ľudstvo stretávame s tým, že súdime všetkých na základe extrémov. Pri homosexualite to je, že videl som aktivistov v Amerike a toto robia tam, zloby, pochody a neviem čo, sa mi to nepáči. Tak všetky hodíš do jedného vreca. Vidíš proste streamerov, kamo, streamery serú do obliečok a šťa na postel. Videl som chlapa, to je v piči, to sú dezoláti. A poďme ďalej, ja neviem, politike a tak ďalej, tomu sa nebudem vyjadrovať ani, tam je to extrém za extrémom a môžeš to proste furt robiť. A vždy to tak bude, pokiaľ si neotvoríš hlavu a nebudeš sa na vec pozerať objektívne, tak vždy dopadneš k tomu, že všetko len budeš odsudzovať a vždy si budeš myslieť, že len tvoja pravda je pravda. Tak s telefónmi, vieš, to je keby som niekomu, že sa s ním nebudem baviť, pokiaľ nemá iPhone, vieš, napríklad. Když ti ľudia odmítli vstúpiť do cirkve nebo proste a jednoduše nebyli vieríci, tak byl jakýkoliv vztah zakázán. Kamo, ja si pamätám, ako som úplne ziku žral, robila som všetko, čo povedal vo videu, vtedy to boli neškodné veci, ale viem, ako som to nasledovala, neviem si predstaviť, čo to robí s deťmi, čo ju sledujú right now. Však toto. Aneta se definitivně rozhodla z církve odejít poté, co navázala intimní vztah s svým kamarádem, který byl ve společnosti nový, jen tím, že se spolu dva mladí svobodní lidé vyspali, vznikla hotová válka. Byla jsem označena za satana, pokušitele a děvku. Jeho úplně zdeptali, vymodlili mu mozek, zavolali nějakého pastora. Kámo, čo má znamená vymodliť mozek? Z Maďarska. Tyvo, to je halus. Darujte Bitcoin a toto je Bitcoin wallet, hej? Kamaráde, tak toto je moderná doba. Oni sú česká cirkev, lebo v podstate tam sú dane zadanené. Ja by som musel zaplatiť im 15% a plus za ten Bitcoin 40%, neviem koľko by som percent musel zaplatiť vlastne, aby som vôbec niečo dal. Ja si to už sa to vstrácam, všade sú len proste poplatky. No jasné. Pôjde, tak mňa zaujíma tento príbeh, táto infiltrácia. Toto ma zaujíma, to som veľmi zvedavý. No, OK, takže tuto by malo ísť o baby, ktoré sa vydávali za niekoho iného a prišli akože do tej cirkvi keby zistiť, že čo sa tam deje a keby skúsiť sa začleniť, alebo jak to mám povedať, sa proste porozprávať s nejakou tetkou, ktorá robí nábor. My tady dneska teda budeme probírat hlavně článek, který nám vyšel na Page Not Found v minulém dropu, který se týká církve Open Church, v minulosti nazývané i Milos. Ty Halos, jak kopíruje moju vodu na streame, vo videu, čo ti jebe? Ako? No ja nejsom ako, nepovedal by som, že som nejaký ako ultraveriaci. Viem si predstaviť, že existuje niečo nad nami, čo nejakým spôsobom existuje. Elon Musk. Ale myslím si, že ja ako ľudská bytosť možno nemám kapacitu mozgu na to, aby som to nejako vedel spracovať. Hej? Že možno je niečo, čo rieši veci, hej, hore, niekto, niečo, nejako, ale keby my sme moc tupota na to, aby sme to vedeli spracovať. Ja som toho názoru, že to, že mne sa dejú v živote,
alebo majú sa mi diať p***viny v živote, neovplyvňuje panáčik tam hore, ale som za to ja zodpovedný. Sice sa ti môžu stať kokony alebo dobré veci, furt s nimi musíš naložiť zodpovedne ty. Čiže keď sa mi niečo zle stane, si nepoviem, že Dick Satan, jak to vymyslel? Ježiš, to je zbrd! No ne, proste bohužiaľ. Ja poviem, že môj názor je, že jeden z najväčších hriechov je za mňa, nie všeobecne podľa cirkvi, podľa mňa, jeden z najväčších hriechov je manipulácia. Čiže v tomto si myslím, že chápeme, jak to funguje v sektách. A ešte poviem, že, čo som povedal na začiatku, verím vo vieru a cením každého, kto verí, ale neverím v ľudí. A keď nejaké také slovo prejde cez veľa ľudských rúk, tak to môže byť ľahko a krásne proste byť forma a nástroj manipulácie. Čiže v tomto som moc opatrný. Je to proste dobre sa tým inšpirovať a dobre s tým narábať, ale úplne sa tomu poddať, to si myslím, že je dosť niekeby... Bol by som v tom opatrný. Keď mám vlastní verzi Bible, každá úspešná cirkev postupne vyvíjí svoji Biblii ako propagačný materiál, je to normálne... Ty manipuluješ, aby sme dali sa... Kamo, Biblia bola úplne o ničom inom. Vôbec, kamo. Vôbec. Vidíš, koľko to je non-sabov? Oni sa rozhodli s cestou, ktorá proste je non-sabová, ale ja to neodsudzujem. Ja to príjmam, ale v podstate je to ich škoda. Je to ich škoda. Kedysi. Tak komiksovka dneska, vieš, že typek proste to napísal, že haha, chápeš, že kamo, aký dobrý príbeh som vymyslel, diga, tie vojny kvôli tomu. Ježišiku, čo ti Víra byla vytvořená, aby výš postavení mohli lépe ovládať masy lidí jednoduchý, proto fungujú sekty. To by som až takto nedal do radikálneho rozhodnutia. Náš chápem tvoj postoj, ale myslím si, že máme tu veľa šedej zóny, do ktorej by sa, vieš, v ktorej treba plávať na to, aby si mal nejaký rozumný názor k tejto téme. Lebo povedať, že Biblia je len propaganda niečoho, čo má ovplyvňovať masy, chápem to, odkiaľ prichádza tento názor, ale myslím si, že keby sme išli ďaleko do histórie, tak tam nájdeš trošku iné vysvetlenie, vieš. Ale môže sa to tak zdať, bo keď vidíš hlavne tie odstračujúce príklady, čo prichádzajú z niektorých práve takýchto sekt, tak si to človek môže myslieť, vieš, ale ja si myslím, že akoby z historického hľadiska tak Biblia možno postavená nebola, hej. No poďme. Hlavne keby sme sa riadili starým zákonom, tak a prečítal by si starý zákon a niektoré znenia, čo tam sú, tak no bol taký tvrdšie napísané, no, jak by som to povedal. Čiže asi by som si z toho zobral len to dobré a to zlé by som nechal tam, kde je. Co je za uskupení? A nezobral by som si všetko z toho. No, je to taková moderní, otevřená církev. Ale Open Church vlastně na to jde dost jinak. Mají streamované bohoslužby, desátky, nebo v uvozovkách desátky přijímají přes QR kódy a dokonce i přes bitcoiny. To mě přišlo super právě, to si můžeme potom říct, že když jsme tam byli, jako, že nás tady ty věci opravdu překvapily, že to bylo modernější asi, než bychom čekali. Přesně, okay. Jako dost chytře dokážou pracovat s algoritmy na Instagramu a na TikToku, mají prostě vlivný influencerky, který jako k té víře přivádějí trošičku jako jiný lidi, mladí lidi. No to je vlastně zajímavý, že my jsme se k tomu, že dostali tak, že existuje teda jako slečna influencerka, kterou potom tady víc se o ní můžeme pobavit, která se jmenuje, nebo říká si Lady Zika. Tady tu víc jako ideologickou stránku jako si nechává pro svůj jiný účet, který se jmenuje Story with Jesus. Ale já bych možná nejdřív se vrátila vlastně k té samotné církvi, kde se tady vzala. No. Co to vůbec je? Teď se to jmenuje Open Church, ale dřív to mělo i jako jiný název. Ono je to trošku takový jako složitější ta struktura, že to vychází vlastně z církve, která se jmenovala Milost. Oni teďka jakoby změnili ten název, ale třeba v těch budovách ještě pořád jakoby ten název Milost visí. Tady ta církev dlouhodobě působila hlavně třeba na Slovensku, protože to vzniklo, že jo, někde v Banský Bystrici, kde to založil v 90kách Jaroslav Kříž, což to už je tak dlouho, aha, že to je nové. Když se řešilo, jestli to je nebo není sekta vlastně, oni tam jako dlouhodobě čelí vlastně různým jako kritikám kvůli vlastně jako údajnému autoritářskému přístupu, manipulaci členů a kontrole jejich životů. Ty vole.
Tak to je heavy. Scientológia. A ešte na Slovensko, vieš, kde sú ľudia docela takí ako priklonení cirkvi a týmto veciam. Rozumieš? No však práve. To je malinko red flag za mňa. Práve, že na Slovensku si myslím, že to funguje im dobre. Pretože my sme veľké percento, jakýby Slovákov je silno veriacich. Vlastně, i když si pustíš třeba nějaký ty streamy z těch jejich shromážděních, tak tam vidíš, že tam šíří některé jako konspirační teorie, jako třeba o velkém resetu, což jako znamená, že přichází nějaký jako nový řád, který je Hoxton, tak to je lidí. To, že si z Banskej Bystrice a to nepoznáš, to je jednoduchá odpoveď, že sa o to nezaujímaš. Aj tu je proste, tu sú rôzne keby súkromné cirkvy, ktoré nie sú také oficiálno kresťanské a proste ako viem, že tam je nejaká budova, ale absolútne sa o to nezaujímam, takže neviem, čo sa tam deje. O neexistující klimatický krizi. Akurát viem, že farári chodia na dobrých autách, kamaráde. Vlastně není to Mitsubishi Charisma, to ti poviem rovno. Hodně zmiňovaný, že třeba během té pandemie covidu, že absolutně nedodržovali takový ty jako opatření, že se i tak scházeli. Myslíš sekty? Tak oficiálně se to nevolá sekta. Nosili roušky, byli poměrně jako vyhraněný vůči nějakým jako očkování a podobně. No. Tak to určitě souvisí s tím, že vlastně ta církev, nebo to učení té církve je založený na Dokonca si pamätám príbeh, nebudem konkretizovať dedinu, existuje dedina, ktorá je blízko Košic a tam farár mal v tú dobu novú X6 a s tou X6 prišiel blízko kostolu, vyťahol si bicykel z auta a došiel do kostola na bicykli. A to som si povedal, že jaká to je halus. Že proste jaký fintár farár dokáže vymyslieť proste hen takú vec, že čavo si zaparkuje proste pár minút od kostola niekde a dojde na bicykli. Uzdravování a na takových těch zázracích, no. Že vlastně tam... A toto je vec, čo akoby... Ja rozumiem, že keď je, napríklad ako bol ten príklad s tou rodinou, že keď je niekto zúfalý v rodine, tak sa fakt prikloní k hocičomu a môže to byť aj tiež takáto nejaká vec. To je za mňa strašne nebezpečné. Strašne nebezpečné. A ja si viem predstaviť, že teraz ako mimo, teraz všeobecne riešim také nejaké cirkevné sekty, hej, dajme tomu, čo si nejako upravujú slovo Božie alebo Bibliu a tak ďalej. Zober si, že tak ako ľudia kresťania vieš, klasický kresťan, keď nejakým odporom sleduje tieto sekty, to je úplne to isté ako LGBT komunite, keď klasicky proste, no vieš čo, default, lesby, gay a tak ďalej, vidia tie extrémy tých proste, rozumieš, tiež máš v tejto oblasti totálne extrémy, čo na celý ten kompletný celok. To je proste klasika. Rozumieš? Takisto ako cirkevná sekta ti môže človeku, čo neverí, normálnu vieru, tak takisto tí extrémisti z LGBT sféry ti klasických... Viera ako taká je úplne neškodná, aby som povedal aj krásna. Že niekto sa proste pripúta k niečomu a v to verí a mu to pomáha žiť. Ale potom sú ľudia, ktorí v tom vidia nástroj na zbohatnutie, manipuláciu a ovládanie más. A v tom momente tieto tri veci mi prídu nechutné. Čiže... A to je za mňa ten extrém, o ktorom Dušan aj hovorí. LGBT akoby ľudí. A to je, kámo, ultimát. Až ma mrzí, že sa na toto takto nikto nepozrie, keby z tých ľudí, čo hlásajú proti, či už cirkvi, alebo proti LGBT. Lebo v konečnom dôsledku však žijeme, jak chceme, ne? Veď ako, rozumieš? Žijeme, jak chceme, ale tie extrémy sú totálny hnus. Na obidvoch stranách. A to máš v každej skupine, vieš, máš, teraz to veľmi zjednoduším, ale aj medzi youtubermi, vieš čo? Povieš sa ty a sú ľudia, čo si v prvom momente predstavia niekoho ako Tari Fizi a automaticky sme všetci Tari Fizi, vieš. Čo je úplná pič. Ale sme tam zaškatulkovaní, lebo sú tam tie extrémy. Tak to je preto aj, že keby najviac sa píše o úspechoch a o bizaroch. Čiže buď zrobíš niečo absolútne huge, jak napríklad teraz Vojta s Charitou, čo je big klobúk dole a píše sa o tom všade, alebo proste presný opak, že je vidno vby. Jo? Alebo viď kauza s opatom. No a potom sa jakoby sa škatulkuje. Takže takto je, myslím, aj v iných odvetviach. Ten celok. A takisto to podľa mňa funguje aj s tou cirkvou a takisto to funguje práve
či už z LGBT, alebo s hocijakou inou skupinou ľudí. To, že ty o něčem pochybuješ, co se děje v tom sboru, tak je prostě hodně kritizováno, což nám vlastně taky říkali ty bývalí členové a členky. Ano, a to vlastně zmiňoval i na tom setkání, na kterém jsme jednou byli, vlastně ten pastor, že on vlastně tohle dal jako takový disclaimer hnedka na začátku, že on LinkedIn, řekl, pěkný že pohled. pokud jako vám něco nehraje, něco se jako vám nezdá, tak chyba není v tom vysílači, jakože v tom člověku, který to říká, ale ta chyba je v přijímači. To budem od dnes používať ako argument, keď sa vám niečo nebude páčiť. Že chyba je vo vašom príjimači. To je super. Dík za inšpiráciu. Laser, ďakujem za giftnutý sub. Stražit. Čiže keď ty tam dojdeš a nie si naladený na to, čo ti vypravujú, tak ty si Kamo, ja robím content, len ten, čo dal dislike. No jasné, ty kokos. Aby ste vedeli. Sem dojdete hejtiť, tak vy ste problém. No ja jasné. robím všetko dobre. A to první setkání to bylo to, kde jsme byli vlastně teda takhle společně. Počúvajme, hoši. Středeční setkání, kde vlastně se tak jako setkává ta jako mládež. Tinka, čau. My jsme teda vůbec nevěděli, do čeho jdeme, protože Neby som sa bál. toho měli trošku jako jiný představy, že jsme si mysleli, že to bude přesně nějaké jako bohoslužba, budeme tam někde sedět, tak jako pozorovat. A bude nás tam hodně. A bude nás tam hodně a nikdo vlastně, ano, nebude vědět, jakoby, kdo jsme, nikdo se nás na nic nezná. Strašne mi vadí, že sa priživujú na kresťanstvo a potom mi to robili obraz, no bo, no, je to proste tak, vždy to tak bolo, odjak živa. Máš proste, ja hovorím, najlepšie si z toho, jak kresťan, kebyže som, tak by som si z kresťanstva a vo viery zobral to najlepšie a separoval by som to zlé a to dobré. A podľa mňa to je vec, ktorá je aj racionálna, aj by to tak malo byť. Zeptá. A pak jsme přišli, bylo nás tam 5 a jakoby hned se nás lidi ptali, jakoby... Jako mám kvalitu v tom videu? Takže... První naše věta, kterou jsme slyšeli, tak bylo, jestli věříme v Boha. Ano, to byla první otázka, kterou jsme dostali ještě podle mě před vchodem. Jakoby. Nechcem spomínať, ale píšem to Dušanovi znova a že ako katolík poviem, že áno, mal by si priviesť druhých ku Bohu, ale nemal by si ich nútiť. Ten človek má slobodnú vôľu, aby sa rozhodol. No to chápem. Keď si proste máš nejakú vieru, je úplne normálne o nej niečo šíriť. Ja som úplne, že za. Keď niečo veríš a dojde k tomu debata, však sa podiel. Prečo ne? Ja môžem rovnako sa podeliť o tom, prečo ja na také veci neverím. Rozumieš? V tom je zdravá, rozumná debata. Tak by to malo byť. Má to hranicu. A tou hranicou je tá slobodná vôľa. Pokiaľ tá slobodná vôľa sa narúša, už mi to smrdí. Ona na mě působila vlastně velice milé. Extrémně milé. Byla hned taková, ona byla jakoby velmi nadšená, že tam jsme. Hned nás obejmula. Ano, obejmula, že říkala, že super, že o nás má jakoby Ježíš zájem. Skvělý. A vlastně byla nadšená. Počkaj, čo povedala? Že ona povedala, že o nich má Ježiš záujem? A čo ona s ním akože si volá na WhatsAppe, alebo čo je CEO? Alebo jak akože? Čo to, ona to normálne povedala, jak keby... Ja neviem, čo aj na to povedať. Ja to normálne musím pustiť znova. Ticho? Má jakoby Ježíš zájem. Hned nás obejmula. Ano, obejmula, že říkala, že super, že o nás má jakoby Ježíš zájem. Skvělý. A vlastně byla nadšená, protože my jsme jí řekli, což vlastně byla jakoby pravda, že jsme tam přišli na základě jednoho jako Instagramového storíčka. Mně fakt až bylo jako líto, že jí neříkáme úplně pravdu, kdo jsme, no. Mně taky, až do jednoho momentu, kdy my jsme vlastně vysvětlili, že jsme tam přišli po dlouhé době, co sledujeme Open Church a po dlouhé době kvůli tomu, že vlastně máme spoustu queer kamarádů a kamarádek a báli jsme se, jak vlastně Open Church tady k tomu tématu přistupuje. Ale tím, že vlastně to Open Church je to otevřená církev, tak by měla být otevřená pro všechny. Zavádzajúci názov docela, no možno, neviem, nebol som tam, ale je to také zvláštne. Open to nebylo vůbec. Jakmile jsme vlastně začali tady to téma queer i trans lidí, tak vlastně byl jako dost příval, dost jako ostrý homofobie. No.
No tam vlastně došlo k tomu, že tam byla jedna slečna, která byla vlastně mladá, bylo jí asi 24, pocházela vlastně z Pobaltí, jela na nějakou jako misionářskou tour a měla tam jakoby mluvit vlastně s těma lidma, že ono to ale jakoby dává smysl, že LGBT lidi pocházejí od satana, protože prostě hlavní úděl jako lidský podstaty je se rozmnožit. Je prostě splodit potomky. A dva lidé, kteří jsou jako stejné... Tak to by byla velmi na piču taktika od satana. Pohlaví, tak se zároveň jakoby spolu nemůžou rozmnožit. A vlastně dávala nám ten jako příklad, že to je jako když byly, jak jsou ty dětský stavebnice, jak je třeba taká ta kostka a hází se do ní různý jako geometrický tvary, třeba prostě, nevím, trojuhelníky, čtverce, kolečka a že prostě, nevím, do trojuhelníku nenarveme to kolečko. Ona ji sama zmiňovala, že má jako gay kamaráda, ale že tvůj úděl jako toho pravýho křesťana je, že... No logicky som to vysvetlil na začiatku, keď Satan chce posadnúť čo najviac duši a ovládnuť ich a vládnuť im, tak prečo by ich redukoval? Jedna vec. Druhá vec je, že ak nemáš komu vládnuť, aký si král? Jaká by bola taktika od satana to spraviť a že by na svete ostali len silno vieraci ľudia? Však to by mal byť pre neho najväčší enemák, ktorých neporazí. Tak on by si redukoval tú druhú stranu, ktorú by mohol ovládnuť, tým pádom by automaticky prehral. Čo to je za stratégiu? Čepeš ma? Ty si bledý na webce už jak ten emot? Daj mi pokoj. Nie som bledý, to je to svetlo. Šediny? Ja som neoutsmartol satana, ja som outsmartol ich názor. Ak ten ich celý pohľad na to, že Satan chce redukovať populáciu, ale iba tú časť populácie, ktoré by eventuálne mohol ovládnuť a automaticky si zredukoval ľudí a oslabil sa, je totálne na piču. To nedáva logiku. Ja si to stále predstavujem, jak proste nejaký príbeh, ty kokot, vieš? Že na jednej strane sú služebníci Boha, ktorí silno veria, a na druhej strane sú nejakí tí, ktorí teoreticky sú neutrálni a môžu ísť na jednu alebo na druhú stranu. Tak prečo by ich kurva chcel sa tam zredukovať? Však ich môže ovládnuť. Bam. Že prostě s nima máš mluvit a máš je prostě přivést na tu správnou cestu. To znamená, že neexistuje pro správného křesťana, pro správného člověka, pro dobrýho člověka, aby byl gay. No. To je nonsens. Keby to tak príroda nechcela, tak to tak není. To by som iba povedal. Kamo, reálne, to je to isté, keby si mne že mať ríšavú bradu a tmavé vlasy, že to by som nemal žiť. No ale stalo sa a žijem, tak čo? Čo? Mám sa prefarbiť? Mám si zmeniť DNA? Čo chceš po mne? Že však hej, ty si taký A když jsme pak nakousli třeba téma trans osob, tak nezmiňovali, že prostě dnešní doba je zvrácená. Nedáva to, víte, že sa k tomu vyjadrovať, lebo to nedáva logiku a je to je zase proste taký argument, že keď tomu chceš uveriť a nezamyslia sa racionálne nad tým, tak tomu uveríš a človek sa nad tým racionálne zamyslí. A v momente, keby som dal tej osobe protiargument, tak mi nemá čo povedať a odpovie mi proste kvázi odvolám sa na 5. dodatok. Že byli rádi, že jako během jejich dětství... To sú jak s tými plochozencami, oni majú svoj svet a nepresvedčíš ich. Detstva sa tieto veci diali, len o tom sa nevedelo, lebo nebol internet tak rozšírený. Kedy sa toto už pochopí? Že všetky tieto veci ohľadom týchto LGBT a všetko, aj cirkevné veci, aj všetko toto, to sa vždy riešilo, len si sa k tým informáciám tak... Povieš, že už sa tam posadol? Antické Grécko si dá iba. Iba si pozrite si históriu antického Grécka, kľudne iba kamaráde, kľudne sa chodte kúknuť na vázy do nejakého múzea, ešte tam máš, nepoviem čo, aby som nedostal žltú, ale všetci vieme, proste sa tam jebu do rici, no že proste klasika, to vždy tak bolo a len sa o tom nevedelo. Rozumieš? Kamaráde, veď ešte by si našiel normálne nejaké staré divadelné veci,
Neviem, či to doteraz sa chodí, nie? Na transvestita show, nie? Že sa to bralo ako proste niečo, čo hľadali ľudia aj ako zábavu na sledovanie. Však to je v histórii, to je furt. To není nič nové, tieto veci. Ja strašne ma vytáča, keď vidím, že to niekto proste vyťahuje, že to si teraz ľudia vymysleli, jak ti je. Veď to bolo vždy. Tak se tam docela dost propisovala i nějaká, ne jako přímo nenávist, ale nějaký jako odpor třeba k lidem, kteří jsou jinýho vyznání, ale myslím tím i v rámci jako toho křesťanství. Třeba i jako no jasné. Klasika. Klasiky proste, ja to jebem, kámo. Zatiaľ som nič iné nepočul, len proste normálne plúť oheň na hociaké skupiny. Klasika. My veríme v podstate to isté, ale vy inak, takže choďte do... Oni sú normálne ekvivalent, vieš čoho? Že actually, oni sú ten jeden bratranec pri Vianočnom stole, čo my by sme nemali oslavať Vianočnú. Ale proste, ale to je taká blbosť, lebo jak môže jeden silno veriaci človek spochybniť druhú vieru, keď všetko je založené na základe viery. Viera sa nedrží racionálnych dôkazov. Viera sa drží viery. Že ty nemôžeš spochybniť druhého vieru, lebo by si spochybnil seba. Ty Dušan? Reálne neveríme na Vianoce. Vieš toto? Myslíš, že influencer by měl byť nestranný, neměl by v nic věřit, šíriť propagandu a podobne? To vôbec není pravda, Filip. Ja tiež ako šírim veci, ktoré nejako verím, ako ne nejaké spirituálne a tak ďalej, ale ja proste veci, čo mne prídu ako worth zdieľam a je mi jedno, akoby, vieš čo, v tom sa selektuje to publikum, že jasné, že ja keď poviem, že milujem PlayStation, tak Xboxáci ma znenávidia, je to úplne v poriadku. Chápeš? Jo, ale myslím si zase, že mali by byť v tom ľudia proste opatrní, ako o tom rozprávajú, aby boli dobre pochopení a aby nič nevyznelo, ak by nemalo, vieš? Čiže ak si v tých tematikách nie si istý niekto, nehovorím, že Dušan, ale niekto iný, tak radšej by som sa im vyhol. O tom to je. Ja som úplne za nech si šíri každý v čo verí. Mne to je jedno, ale akoby to je rozdiel povedať, že podľa mňa je iPhone lebo a poviem ba. A potom je tu druhá strana veci, čo podľa mňa je musíš mať iPhone, ináč si rozumieš? Tam vidím to zle. Ti lidé, se kterými jsme mluvili, tak tomu fakt věří. Ano. Třeba příklad ta Lady Zika. Ano. Tam mi fakt přišla, že to nedělá jako pro nějaký svůj prospěch, že by fakt na tom chtěla rejžovat a chtěla vydělávat pomocí třeba i těch sociálních sítích, na kterých má jako přes 200 000 lidí, takže by klidně mohla. No tak ona vlastně, to jsme tady jako trošku zamluvili, ona vlastně teda říkala, že vyrůstala vlastně jako ve věřící rodině, zároveň, ale potom někdy během jako nějakýho puberty až jako nějaký raný jako dospělosti. Měla taky jako by pár let, asi 3-4 roky nějaký jako období, kdy byla trošku jako party girl, crazy, ne? A potom teda, že se z toho probrala, protože měla nějaký jako úzkosti, problémy prostě psychický, tak se víc jakoby navrátila k tomu. Protože ty úzkosti byly vlastně znamení, že se musí vrátit zpátky k Bohu. A keď si zoberieš, tak celkom ako sa opakuje pattern, že vlastne ľudia v takých tých slabších chvíľach svojho života sa keby dostali napríklad z tej milosti. Čo mi príde ako taký zaujímavý point, ktorý tu chcem nechať. Což to je super, ale zároveň keby bacha na to, lebo keby ľudia v najslabšej chvíli života sú najviac manipulateľní. Čiže samozrejme, že niektorým to mohlo pomôcť, ale je to tenký lat. Je to tenký lat. Manipulovateľný. Mi to ty myslel? No. Že bejt křesťanka je nejlehčí a nejtěžší věc, že vlastně, že ti to komplikuje život v tom, že ty si to neustále musíš obhajovat a takhle, ale zároveň ti to dá dobrý pocit, protože nikdy nejseš na nic sám, protože víš, že jakoby je tady někdo, kdo má tvůj život jako nějak v rukou a necítíš se nikdy osamocená. No. Takže to vlastně... A pak tě čekají těžký životní zkoušky, jako je debata s queer lidma nebo třeba s muslimama. Ano, to což taky mimochodem padlo. Ťažká životní skúška? Si blázen. Čaká ťa ťažká skúška baviť sa s queer ľuďmi. Vieš čo je jeba? Že mať pocit v sebe, to by som doprial každému človeku,
že nemáš absolútne žiadne predsudky voči nikomu. Samozrejme, bavíme sa voči normálnym ľuďom, nie voči nejakým mimo zákona a nemorálnym zvieratám. Že nemať proste predsudky a vedieť sa baviť s každou skupinou ľudí. Je to fakt oslobodujúce a dobral by som to každému. A není to pre mňa žiadna životná skúška baviť sa s hocikým. Ja by som toľko vecí povedal, ale musel by som ísť potom na kick a to mi za to nestojí. Ako z tohto mám jednu takú skúsenosť, že mne sa stalo, ja som bol raz so Zikom na obede, to si pamätám. Že sme išli, to sme boli ešte s jednou kamoškou, sme boli na obede a oni mi vysvetľovali... Ginju, čau! Zien dobrý chomik. Z toho plyne je lepší vykecať sa do chatu, když máš problém, než sa nechať namotať na týhle psycho skupiny ľudí. Tak ale to nevysvetlíš, keby človeku, ktorý je na dne a príde niekto za ním, ktorý má o neho záujem, keby mu pomôcť, vieš. On v tom momente možno nevie rozoznať, že či to je pomoc, ktorá si vyžiada v budúcnosti nie 15% z tvojho platu, alebo či to je skutočná pomoc. Jo? Ten proces toho, jak oni sa reálne napríklad že s Ježišom rozprávajú. Čo ten koncept je pre mňa úplne že cudzí, neviem si to predstaviť, že by som fakt ako komunikoval s entitou, čo mám akože v izbe a chápeš, ideš? Tomu vôbec som nechápal. A to bolo v takom tom období, keď ona switchovala z toho party asi na tú cirku, lebo ja som nevedel, že tam nejaký switch prebieha. My sme vtedy chodievali všetci na tie vydadu party, až každý sme sa dohodli, že vtedy sadneme na pivo a vtedy ideme na obed, tak so Zikou sme sa vtedy dohodli, že pojeme sa nájsť aj s tvojou kamoškou. A oni mi toto rozprávali, že oni reálne akoby, a to už bolo kamo dávno, tyva. To už vtedy tak bolo? 18 more. Alebo kedy? Ne. Nejak 2.19, niečo také. A tam mi oni vysvetlali, že oni sa s ním bavia, že im dáva sílu a neviem čo všetko. Ja som na to kúkal, že ty vole, to už je také ako... A ty Dušan, že paladín alebo príst? Paladín alebo príst? Vieš to, Toto mala v hlave iba 100%. Tam už nebudeme mať nejakú asi možno extra spoločnú debatu. Len vtedy to bolo také nevinné, vieš, že mi prišlo, že ona proste keby prišla k tomu kresťanstvu, že keby sa v tom nejako našla a hovorila mi to tak normálne, tam som necítil žiadny púž, že aj ja musím a neviem čo všetko, tam som z toho cítil iba, že bola rada, keď tvoj kamoš nájde niečo, čo rád robí, nejaký hobby. A ti o tom chce povedať. Tak mi to prišlo v pohode. Ale jak išla ďalej tá debata, tak som taký, že chápem, užite si to. Ja Vovko som chcel hrať doma. Tam byly právě i nějaký problematický posty, který taky... To já si právě nevím, jestli ona to v minulosti nezdílela na tom svém hlavním účtu. Myslím, že jo, právě. A potom vlastně, my jsme uvedli do kontextu, tak ona sdílela jako fakt nějaké jako homofobní výroky. Ano. A sklidila potom veľkou kritiku. To som úplne mysol. To fakt sa takto Zika vyjadroval, to je extrém, ty Magore. To je totálny extrém. Daj vedieť nás? Tam často třeba objeví něco, že těším se na to, až se setkám jakoby s Ježíšem a takhle. Což vlastně bez nějakého trigger warningu pro spousta třeba mladých lidí, na který ona jako cílí, může být... No, to není moc akože najlepšie vyjadrenie. Je trošku blbý, jako říkat jim vlastně, až se setkám s Ježíšem, protože si pod tím asi spousta lidí představí, jakože to, že by zemřeli, že jo. No hej, no to som párkrát videl. Tieto, že neviem sa dočkať, keď sa s ním uvidím a tieto veci, že čo? Alebo jak divoká tvorkyňa, že kamo Ježiš ma poslal na dovolenku. Normálne došiel, zjavil sa, zobral takto pohár vody, dik zrazu víno a túto boarding pasy, že choď. Jak ako? Tak teraz si predstav, hypotéza, predstav si, že ty platíš teda tých 10-15% do tej onej a keď naverbuješ veľa ľudí, tak ti možno začnú nejakí tí higher-ups veriť a tými percentami, čo ľudia platia, tebe zaplatia, aby si niekam šiel verbovať ďalších ľudí a ty to vlastne bereš, že ťa tam poslal, vieš? Oh my god, to mi nehovor, že toto je ten proces. Však ale keď Čajka bola schopná povedať, že pozerala sa na Čajky a že no, vieš čo, že Ježiš ťa príjme, že myslím, že je spokojný. Čo to je za pičovinu? To je čisto moja hypotéza, ale príde mi strašne pravdepodobná, kámo. Affiliate marketing s Ježíšom. Tak promokodík Ježíš 10. Víš co, že tady ty myšlenky a obecně jakoby ta víra bude trošku druhotná. Že ty tam ale začína to tak vyzerať, kámo, že oni z toho spravili normálne biznis. Ráda, že můžeš každou středu Bitcoiny a... někde... Kúkať memky!
Ja zrobím sektu zajtra. Hoši, dáte mi 10 až 15% vašich love a každou stredu budú memky do konca života. Názor? Vlastně náboženství věc, která je hrozně napojená na emoce. A velmi často právě církve umí, především u těch jako mladých lidí, suplovat to, v čem ta společnost selhává. Ať už je to jakoby rodinný zázemí, nebo obecně jako nějaký... No presne to, čo tam bolo, že v takých tých ťažkých životných situáciách potrebuješ emočnú oporu a ľudia ju práve nachádzajú napríklad v takýchto veciach. Čo chápem, ja to chápem, ale keď je to zneužívané, to je pekné zmrctvo, kamarát. Každá sekta je biznis, len tá hľadá s dobou. Pravda. Preto ja sa snažím fokusovať na veci, čo majú dôkaz nejak. Teraz nejdem zahadzovať ako vieru ako takú, verím tomu, že niekomu je keby príde dôkaz niečo, čo mne ako dôkaz nepríde, rozumieš? Ale ja napríklad strašne dám na fakty a na veci, čo vidím. Čiže ja pokiaľ napríklad Ja by som sa možno aj off-stream porozprával s nejakým typkom, ktorý tam chodí, vieš, a je keby, ktorý je fanúšik alebo ich strany, aby mi povedal keby aj pohľad z jeho strany. Nechcel by som to robiť na streame, aby nemal pressure nejaký. A chcel by som vedieť pohľad toho, že OK, že jak to on vníma, vieš? A že čo by mi povedal. Lebo tam bol nejaký typek, ktorý mu napísal komentár, že never všetkému, čo je na internete, že my tam chodíme celá rodina. Tak ja by som sa ho spýtal, že jak to funguje, koľko platia, čo za to majú a jak to funguje s názormi, so slobodou prejavu, so slobodou žitia a podobne, vieš? Čo keď mu príde do života typkovej proste nejaká baba, do ktorej sa zamiluje? A nebude ju môcť proste ľúbiť a nebude sa môcť s ňou stretávať, lebo mu to povie Johnny, ktorý bere 15% tutti capo della tutti. Vieš? Že nebudeš s ňou chodiť. Odchod. Čo to je za sračku, kámo? Uvidím, že dám tak ruku a Hammer of Justice dá mu stun na 15 sekúnd, tak ja asi nebudem úplne, že chodiť do kostola v nedelu. Preto som v týchto veciach taký veľmi opatrný. Takže ani nemrkneš a odevzdáváš 10 až 15% platu a přesvědčuješ své queer kamarády, že nejsou normální. 15% je moc, kámo. Kámo, keď to poješ takto. Tam třeba jsou, kdyby Jaj, to bolí. zeptala, jestli se necítí třeba finančně zneužitý nebo tak by ti řekli, že ne. No jasně, že ne. Protože tomu jakoby vlastně plně věří, mají pocit, že ty peníze odevzdávají jako na dobrou věc. No jasné, a do toho sa vlastne emočne utvrdzuje, že robíš správne, čiže ti to nepríde ako no jasné. No dobré, a teraz keď sa odpojíme od tohto, tak normálne keď chodíš do kostola, tak tam máš nejaký dobrovoľný príspevok, čo môžeš dať, čo sa minie nejako na kostol alebo niečo. To mi príde logické, kámo. Mi príde logické, že ideš niekam a môžeš tam chodiť zadarmo a môžeš tam chodiť dať 10 €, 15 € a keď proste fakt ti to pomáha, ja neviem, v biznise a v živote a chceš to razantne podporiť, ako tento stream napríklad, je to čisto dobrovoľné, tak tam dáš proste aj 100 €. Jo, ale ako náhle by som prišiel tu a povedal, že to tu zavrel, jak väzenie a budeš platiť 10%, keď to chceš pozerať, lebo toto nebude, toto je total tutti della tutti, chápeš? Čo to je za bullshit? A tiež by som mohol dávať argumenty, však ale ja pomáham ľuďom, oni tu chodia a proste sa odputávajú od problémov a podobné veci. Chápeš? No. Je to proste... Hero je sekta? Hero je biznis, podnikateľský plán. To je definované, že podnikanie ako také je za účelom zisku. To je činnosť, ktorá je robená za účelom zisku. Čiže každý podnikateľ je zameraný na zisk. Je to úplne niečo iné, jak cirkev, chápeš? Cirkev není podnikanie a respektíve by nemala byť. Že oni, ak sa neklasifikujú, že podnikajú... Práve dorazili peníze. Tak by nemali vytvárať zisk, no. Ale asi ho vytvárajú. Respektíve ho... Povinné mesačné díško. Respektíve ho chytro ho nevyrábajú, keď chápeš, čo ty myslím. Takzvané náklady. Toto máš z obchodnej akadémie, chujko? Nie, to je definícia podnikania. Ale áno, učia to aj na obchodnej akadémii. Synamor, ďakujem za 5 gifted. A... Sekundu mi daj, ešte pozriem, len toto pozerám, to už sme na konci. Také nie, tak to funguje, keď ideš normálne ako nedelu napríklad na omšu, nie? Milodár sa to, OK. No, a tu musíš vždycky 10-15 toho, čo zarobíš, tam plesknúť. Se tam stalo, že i na tom sobotním setkání, že vlastně tady tý misionářce, o který jsem mluvila,
že působí v té Africe, tak tam vlastně lidé odevzdávali nějaký ty peníze. A vlastně vím, že tam byl takový moment, že tam za ní přišel pán, tak jako, nevím, řekla bych tak jako okolo 45 třeba. A snažil se tam jako dávat nějaké ještě peníze prostě bokem a ona ho fakt jako odmítala, že i říkala, že hej ne, už mi prostě tohle to nedávej, ty jsi prostě učitel a jakoby sám máš toho fakt málo, už ne, prostě nemůžeš mi, ona jako by řekla, nemůžeš všechno fakt sponzorovat. A on ne, to prostě je jako pro mě je důležité, že ty prostě děláš tady tu jako super práci, já ti to jako rád dám, na mě jako nezáleží. A presne v tom momente, aby Dôležité, čo by som povedal, že nezlučoval by som úplne klasickú církev a kostoly s týmto tu na. Jo, to je úplne, za mňa sú to diametrálne rozličné veci. Samozrejme je kostol a kostol, je farár a farár. Takže tieto veci by som rozlišoval, nedával do jednej škatulky. Všetko, o čom sa bavíme, je v tomto prípade a v tomto konkrétnom jakýby znení. O čom je to video. Nemyslím to všeobecne a dúfam, že to každý z vás chápe. Ja veľmi rád podporujem veci, pri ktorých vidím výsledok a vidím, kam tie moje peniaze išli. Preto, keď robíme charitu, robíme Twisted, teraz robil Vojta, ja tam veľmi rád prispiem, alebo keď sme robili tam tie veci naše charitatívne, kde bolo potom normálne príbeh od rodiny, ktorá získala tie peniaze, kde sme my robili tú charitu, tak normálne som mal chat s tou rodinou, fotky mi posielali a všetko možné. Toto sa mi ľúbi. Toto sa mi proste ľúbi. Ale keď to mám dať random niekomu, kto mi napíše, že joj, kamo, chorého mám doma a spýtam sa, hej, a jak sa volá? Milan, tak to už je brutálne, no. Alebo teraz sa mi začalo diať, keď sme začali robiť viacej charit, tak sa mi začalo diať, že mi profil, čo je včera založený, napíše takúto správu, do toho mi najrazok QR kódu, správa o tom, aký má ťažké zdravotné niečo, nemá ani fotku na profile, followuje 40 000 ľudí, dobre, že nie, jeho nikto nefollowuje, proste QR kód a viete, že budúci týždeň nový profil, rovnaký príbeh, iné mená, ten istý QR kód. To už kde sme? A je vlastně ta zúčastněnost všech těch jako lidí, tam prostě jako fakt tleskají, tancujou a fakt jsou prostě plně v tom, jako prostě v nějakém americkém filmu. Jo, a mě třeba překvapilo, že fakt i ve frontě prostě na záchod se společně bavili prostě o Ježíšovi a říkali si nějaké jakoby věci, že to bylo fakt jako, oni byli hrozně intuit. To je extrém, kamaráde, to je fakt extrém. Ja si neviem predstaviť, jak by som sa tam cítil, ty vole. Vôbec si neviem predstaviť, jak by som sa cítil v takom prostredí. To fakt znie jak Far Cry 5. Total. A zároveň pro mě bylo třeba náročný, tak jsem jako vlastně přemýšlela nad tou postavou té Zuzany, že jo, té Lady Ziky, protože mě vlastně až bylo místama jakoby trošku líto, že samozřejmě ona má na sobě velkou věc toho, že skrz to, jak je moc viditelná, tam přitahuje opravdu velké množství lidí, který... Niektoré ženy pri sexe tiež vykričnú Ježiš. Kámo, Patrick Star, jaký to má súvis? Jsou třeba mladí. Já bych řekla, že asi jako prostá většina jde od ní, že jo? No jasně, no, že vlastně ty mladí lidé, kteří se tam dostávají, jdou vlastně od ní, takže to je nějaká jako zodpovědnost, kterou ona za to nese. Kámo, pre vlastne túto... Právě Marty, dorazili ďakujem za 5 peníze. euro. Viera z Lánie AKju vieš uchopiť správne. Súhlasím. Vieš, že vyzeráš jak plešatý Austin Matthews? Na Insta som ti poslal fotku smíchy na podlaze. Dík za dve spolu absolútne nesúvisiace fakty. Pokračujeme ďalej. Túto církev je Lady Zika úplne zlatý grál, nie? Že tam naverbuje práve tých najmladších. Poďakujem ti, Scrollovi, díky Scroll. Tak potom už sa odtiaľ ťažko dá odísť, keby si aj chcel. Ti vybrané peníze idú na církev rodinám? Myslíš, Lukáš? A vie k tomu nějaký dôkaz, nějaký transparentný účet, kde bychom se mohli na to pozrieť? Když bych měla říct, jakoby ten bad guy není vlastně jako ona, že to je celý jako systém, že jo, toho, no. No, určitě, no. Takže to mě až jakoby místama vlastně mrzelo. Ako teraz, jak som to... Zaujímalo by ma aj jakým rodinám, vieš, že či aj rodinám, ktorí nie sú súčasťou tej cirkvi, či pomáhajú je proste aj... Prečo by nemohli napríklad pomôcť aj ľuďom, ktorí neveria, vieš? Keď to má tak proste spôsobí, vieš? Neviem. Možno to bereme veľmi jednoducho. To napočúval a z toho, čo ste vypísali, mne skôr príde, že jak sa Zika vrátila k tej viere, tak vlastne po nej tá milosť možno nejako skočila a vlastne dohrali do toho, že to je iba celá ako nejaká moja dedukcia, ja nehovorím, že sú to fakty.
Že je tam keby dohrali to, že áno, že vítaj späť, že budeš s nami a my ti to tu najak. A vlastne v tej milosti, alebo teda v tom Open Church teraz je keby ju majú, lebo v správny moment sa jej chytili a nepustia, alebo ja neviem, jak to povedať. A ona tým, že reálne verí proste na kresťanské veci a tak ďalej a oni boli pri nej v tom, jak sa do toho vrátila, tak im z úprimného svedomia ide pomáhať. Že keby si ten jej návrat k cirkvi priraďuje skôr k tej, alebo svoj návrat k tej viere, priraďuje k tejto konkrétnej cirkvi, než k samotnej viere. Ak dáva zmysel, čo chcem povedať. Toto je deep, chlapi. Toto je strašne deep. Ja nejdem odsudzovať vieru ako takú. Pokiaľ niečo veríte a dáva vám to zmysel do života a žijete si tým a hlavne to nikomu necpete do hlavy násilím, v úvodzovkách násilím, tak kľudne, hej? Pokiaľ je to pre vás zdravá forma nejakého fungovania, prečo ne? Hlavne vám to dá smer do života, čo je podľa mňa jedna z takých tých najviac žavých tém teraz, že ľudia nevedia čo a tak. Ale potom sú extrémy, ako napríklad tento, ktorý sme tu dnes mali, ktorý môže docela demonizovať tú vašu normálnu klasickú vieru, ktorú máte, či už v rodine a tak ďalej, hej? Že proste... No presne, proste akože... Ja si neviem predstaviť, kebyže môj ideál viery, kebyže som proste veriaci v nejaké náboženstvo, tak by som chcel, aby mi išli príkladom, aby som k ním vzliadal. A keď tí ľudia budú šíriť nenávisť voči iným skupinám, tak o čom sa tu bavíme? Ja nevravím, že akýby musia súhlasiť alebo to nejak prijať, ale vyslovene, keď šíria nenávisť a povedia proste na určité skupiny ľudí, že sú proste poslom satana, tak je to totálny extrémizmus a za mňa to není proste skutočná viera. Je to proste extrém. Pavlula, ďakujem za sabík. Hej, máte to, že chodívate nedele do kostola a veríte a pomodlíte sa, tak to je fajn, to je super. A potom máte tieto extrémy, čo normálne demonizujú ľudí, čo sú mimo tú vieru, hej? Tu v tomto prípade iné vierovýznania, LGBT ľudia a tak ďalej. Dávate peniaze, v podstate neviete kam. Je vám povedané, kam to ide, ale neviete konkrétne možno kam. Možno to není prípad tejto cirkvi, ale nejakej inej. To môže, keď vidia ľudia tieto extrémy, docela napadnúť mienku o tej vašej viere ako takej. Takisto, ako som vravel, že v LGBT komunite máš ľudí, čo sú normálne fungujúci ľudia, že by si aj nepovedal, že v tých komunitách sú, ktorí majú svoje extrémy a tie extrémy, tie veci, čo robia, že dobre, že v Tesku na teba nevybehnú v Sadomasa oblečku, bávajú mienku klasickým ľuďom. Dojebávajú. Chápeš, kam mierim? Chápem. Hej? Ja napríklad som youtuber a nie som, že Tari. Chvála Bohu. Chápeš, ne? Chvála. Podľa mňa treba Kámo, neodpustil si to. rozlišovať extrém od niečoho, čo je proste neškodné, alebo jak to povedať. A Lady Zika má mi údajne ešte prímo s nimi rozhovor, takže bude nejspíš nejaké vyjadrenie. No tak to si dáme, hoši. Tak... Lady Zidan. Dobre, ďakujem krásne, že ste to tu vytrpeli. Myslím si, že sme celkom dobre podiskutovali.